Čože? Rainbow Friends Chapter 3 už je tu. Aha, to je fanmade. 63% má to... tak toto neviem, či bude dobré. Začínajú letné prázdniny. Oni už v podstate začali pred 4 dňami. Dobe, čo som točil toto video, ešte bol 14. jún. Teraz je 2. júla. Viete, tak všetci chodia na dovolenky. Výnimkou nie som ani ja. 7. júla až 14. júla. Vtedy budem na dovolenke, hej, takže je možné, že vtedy možno jedno video si pretočím. 11. augusta až 28. augusta budem na dovolenke tiež. Mám tu naplánované, že som si chcel 3 videá pretočiť vždy pondelok, takže konkrétne 12. augusta, 19. augusta a 26. augusta by malo byť ešte 19. 21. júla, 22. idem na chatu. Hneď ak sa vrátim, budem pracovať na jednom mega special videjku, ktoré teraz vám zatiaľ ani nepoviem o čom bude. 19. júla až 3. augusta budem neaktívny. 23. hneď ak sa vrátim z chaty, budem pracovať na tom mega special projekte. Toto bolo celkom dlhé info, takže vy už si užite toto video. Plno takých hier, čo je dobrý, napríklad Doors Floor 2 Fanmade je celkom dobrá hra. Najprv si zahrajeme toto, keďže to má menej percent a chcem ja to samo hodnotiť. Vítajte u ďalšieho videa. Dneska tu máme Rainbow Friends kapitola 3 Fanmade hry Leu. Čo tu je napísané? Chapter 3 sa odohráva v škole hneď po utečení zlatom z odvoru. Toto je koniec, musíš ničiť Rainbow Friends alebo si v piči. Kapitola 4 je posledná Fanmade chapter for me. To má aj kapitolu 4. Kámo, to má ešte aj viac percent. Aj chapter 2 on už robil a dáky Teddy Friends. Dajú to len traja, takže ideme na to. Na to zvuk dáky. Vidíte, tu je chapter 4. A tá chapter 4 náhodou vyzerá dosť. Vyzerá určite lepšie ako tá chapter 3. Pozrite sa, jak vyzerá toto. A pozrite, jak vyzerá toto. Čo je lepšie? Ideme do autobusu. Hej, krabica, čo? Krabica je základ Rainbow Friends, keď to tu nebude odchádzať. Môžeme skúsiť aj chapter 4, ale to až neskôr, pretože potom to idem zase točiť iné video. Tak tu podľa mňa chcípneme, ale mám 1600 robuxov, tady sa môžem oživiť, kedy chcem. Rainbow Friends má teraz sere to, že tam nie sú žiadne updaty, preto to netočím. OK, dobre, ja to chcem nechať, počkaj. A za nami je to, kámo, to bol taký Rainbow. To bol dúhový, bez tak. A teraz my ideme akoby do školy. Tu je červený. I'm sorry, but I can't let you leave, you know. Sorry, nemôžem vás nechať odísť, vieš. Kámo, toto jej pripomína úplne, kámo, keď začínaš s hrami. O! Ja rozprávam! Koník opustil soccer. Nec z kámo, ja nestie. Potrebujeme také sieťky. OK, jedna. Že my to ani nemusíme... Kam? Oh shit. Jumpscare bol trochu na... Revive, koľko stojí? 19 robuxov. Musím sa ísť schovať. A few moments later. Je srdce, tak je asi pri nás. Tu sú sieťky, musíme ich nájsť ešte... Neviem koľko. Plus 2 mi povedz koľko je. 9. Máme 10 už ich máme. Posledné Rainbow Friends video bolo... Presne týždeň to bude rok, odkedy som vydal posledné Rainbow Friends video. Skôr, že tu nemáme ešte. Chapter 3 tu ešte není a už máme chapter 4 Fanmade. Keď som počul toho zbrania, to boli dve. Čože nemôže byť tá sieťka. Á, tu sme neboli, knižnica. Tu už nám vyznačuje. Máme všetko. There is. A teraz musíme ho so sieťkami chytiť. Tu bude aj fajgo, OK. Oh shit. Zozadu. Oh shit. Bola sa Rainbow, vidíte. Tu nič na okolo z toho to ono nezničí, ale nám to ubere, že? Toto je čo? Jak to ten Scary Larry súboj. Ale on presne vie, kam máme. Za toto máte bonusový bod za tento fight, pretože toto v normálnom Rainbow Friends nie. Oh shit! Už ma ho zabiť. Máme ho. You think you can defeat me?
Let's see how you like orange. Ne, teraz pôjde aj proti oranžové. Takže teraz po nás pôjde rainbow aj oranžový. Super. Ani krabice tie nemáme. Tie rúbsaky hľadať. Tu sme neboli ani minulé. What the fuck? Čujte, ak sa pohybuje ľudia WTF. Ideme tu pozrieť rúbsaky, kde budú. Tam oni to berú z bezomne svito, tu je rúbsak. Máme to také červené. Znamená to, že je blízko pri nás? Ticho. A few moments later. Mal by po nás ísť aj oranžový, ale ja ho tu zatiaľ nevidím. What the f... Čo? Čo to je? Čo to je dá? Kávo, to vyzerá jak dáka suchá oranžová. Tu nás nemajú chytiť, nevskúť. Kto ide za spôle, tu pôjde aj zelený ako rainbow. Do prdel, mne idú obidvaja. Modrý teraz, oranžový už takde zmizol. Jo, tu je rúbsak, nice. Tam ukazuje. Burník, šopa, žiť do ryti. Aha, okej, typek to už mám. Môžeme teraz odísť, už mám nervy na to, že utekáme. Musíme ho zničiť, musíme dať čo použiť ako zbraní. Super. A povedz čo? Musíme collect pencils. Jaké pensy? Kámo, nie do ryti, teraz po nás pôjde už iba červený. To už bude asi posledné. To tak vyzerá. Ja som debila, som šiel z resta. Pozrite tu, ako ani neukazuje. Také veľké cerusky mať, ty vo... Debilný, vypadni. Ide po nás oranžový, modrý aj červený, úžasné. Tu teraz prešiel. Ja som dostal infarkt. Pojeme 19 robuxov na ďalšie oživenie. Ale ty baci Ronaldo has died. Čo li bol? Tu je to už aj ona. Ale oni tam vôbec nebol. Šiel tam. Ten zmr... Kamo, ale už ide do ryti. Ja ťa serem, ty debil sprost. O, yes, ešte tu je. A teraz to už páli. A teraz nám akurát začalo ukazovať. A som v prdeli. Yes! There's red, let's attack him. Nedobre, on bude 5 krát silnejší. A čo, ani otočíme z ceruska? Kamo, tá ceruska mu skoro vôbec neudarí, akože. Ne. Kde je? Typka, však mi pomôž, ty debil. Tá typka je idiot. Dobre, chcem, zabij ho. Kamo, len kvôli tomu, že tá typka je onesko. Už máme brutálne málo život. Teraz kam. Čo? Však už nemá hápka, more. Čo chcete ešte od nás? Aha, takže teraz sme ho zabili. Stop, please. Prestaňte, prosím. Prepáčte, prestaňem byť zlý, prisahám. Musíme si to premysleť. Defeat, ja by som ho dal. Jak prečo ste debil? No
Dobre, dala ju na defeat. Ne. Ty si Dali sme spare red a teraz... Takže je to zlý toto. Koniec v podstate. Do prdele, typka, ťa zabije. Moje hodnotenie. Len aby ste vedeli, ani klasické Rainbow Friends teraz moc nemusím. Dal by som jednotke a dvojke dal 7 z 10. Tomuto by som dal zhruba tak 5 z 10. To úplne taká tá low budget hra, chodenie tam tých oných je tam katastrofálne. To si musím pochváliť, veľmi sa mi páčil, jak proste vyzeral ten modrý ako Rainbow, červený ako vyzeral. Čo sa mi už ale nepáčilo, bol oranžový, ten vyzeral katastrofálne. Tiež sa mi ešte páčil ten boss fight a cutscény sa mi tam páčili, pretože Rainbow Friends veľa takých, že dobrých cutscén není. Len tá dvojka, tam je dosť veľmi veľa. Takže ja by som toto video ukončil. Ak sa vám toto video páčilo, nezajte like, a ďalšie, tak zatiaľ čau.